Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. V dnešnom videu sa pozrime na teda tieto tri rady Pátra Pia, o ktorom sme hovorili v predošlom videu, podľa ktorých Páter Pio žil. Prvým krokom je samozrejme modlitba. Modlitebný život, ako poznáme u Pátra Pia, dosiahol tak vysokého stupňa a nebolo to len preto, že bol zasvetený Bohu, ale aj preto, že sa vzdal všetkého. Bol odpútaný od všetkého hmotného, aby mohol milovať a žiť pre Boha s modlitbou ako jedinou oporou. A on sa zriekol. Páter Pio sa zriekol nie len zakázaných vecí, ako ich poznáme, morálne nepriateľné, falošné veci, ale išiel ďalej a zriekol sa aj dobrých, neškodných vecí, ako napríklad dobrého jedla, ktoré mu ľudia nosili a on si odmietol dávať. Napríklad môžeme vedieť z predchádzajúceho videa o bodyguardovi Pátra Pia, že Páter Pio nejedol vajcia, ktoré mu predpísali doktori, tak si ich dával jeho bodyguard. Takisto môžeme z toho predošlo videa, ak ste ho videli, budete ho mať niekde v popise alebo v odporúčených videách. Môžete vedieť z tohto predchádzajúceho videa teda aj to, že Páter Pio veľmi málo spal a žil veľmi asketický spôsob života. A tak Páter Pio úplne odovzdal svoju vôľu Bohu, aby Boh mohol robiť s Pátrom Piom, ako si želal. A tak prostredníctvom tohto druhu odpútania sa mohol Páter Pio dosiahnuť najvyššej úrovne modlitby. A v duchovnom živote Páter Pio dosiahol bod, o ktorom sa hovorí, že duša sa bez prestania modlí dňom i nocou, pretože žije bezprostredne v Božej blízkosti. Toto je tiež známe ako zjednocujúca cesta. A tak by sme mohli povedať, ako je vzduch nevyhnutný pre život človeka, tak aj pre existenciu Pátra Pia bola úplne nevyhnutná modlitba. Páter Pio bol už tak zjednotený s Božou vôľou, že pre neho bola modlitba tak prirodzená ako dýchanie. Druhým bodom bola obeta. Fatimskí pastierikovia pochopili, že milovať Boha je možné len vtedy, ak už nebudú zvádzané svetom, keďže z našej sviatosti birmovania vieme, že birmovaním dostávame dary Ducha Svätého, aby sme bojovali proti trom nepriateľom. Proti diablovi, nášmu vlastnému telu, žiadostiam nášho vlastného tela a svetu. Svet je jeden z troch nepriateľov našej spásy a preto títo pastierikovia s Fatými pochopili, ako aj Páter Pio, že musíme proti našim trom nepriateľom spásy naozaj bojovať. Musíme využiť tie dary, čo sme získali počas sviatosti birmovania, skrze sviatosť birmovania. Páter Pio je často označovaný aj ako svätý Ján Mária Vianney 20. storočia. Kvôli mnohým pokániam a umrtvovaniu, ktoré vykonal Páter Pio a o kňazovi z Arsu, teda o svätom Máriovi Jánovi Vianney, vieme, že napríklad urobil extrémne pokánie. Kvôli mnohým pokániam a umrtvovaniu, ktoré vykonal Páter Pio a o kňazovi z Arsu vieme, teda o svätom Máriovi Jánovi Vianney, vieme, že na začiatku týždňa si uvaril hrniec zemiakov. A tieto zemiaky potom jedol celý zvyšok týždňa, čiže veľmi málo sa najedol a vieme si predstaviť, ako človeku tie zemiaky už nemusia chutiť po tom, čo ich je už celé roky, iba zemiaky. Teda vieme si predstaviť, aké ťažké to muselo byť pre svätého Mária Vianneyho žiť celý týždeň iba z hrnca zemiakov. Je to v podstate týl o chlebe a vode. Od čias noviciátu Pátra Pia sa vyžadovalo úplne odpútanie sa od všetkého svetského. Cieľ bol, aby mohol novic, budúci reholník kapundinskej rehole, milovať iba Boha a nič iné. Takže aj keď svojich rodičov Páter Pio miloval a muselo to byť pre neho naozaj ťažké, musel si Páter Pio vytvoriť odlúčenie od svojich rodičov. Už nepatril svojim rodičom, už jeho láska nepatrila primárne jeho rodine, ale patrila Kristovi. Takže keď Pátra Pia jedného dňa navštívila kláštor jeho matka, musel Páter Pio odvratiť pohľad, aby sa pozeral iba do zeme, keď odpovedal na jej otázky, a rovnako to bolo aj s jeho otcom. A nebolo to
z nedostatku lásky pátra pia k jeho rodičom, ale z pravidiel kapucínskeho života, ktoré si vyžadovali toto úplné odputanie sa. Bolo to, tieto pravidla boli súčasťou učenia sa k odputanosti od ostatných vecí a k kontemplácii nad Kristom. Môže sa nám to znať veľmi náročné a drsné, ale Panna Mária to fatimskej pastierke Luci pripomenula. Panna Mária povedala Luci: "Nenechaj sa odradiť, nikdy ťa neopustím. Moje nepoškvrnené srdce bude tvojim útočiskom, cestou, ktorá ťa privedie k Bohu." A ten istý prístup platí pre všetkých. A tretí bod, to je rúženec. To je predsa najobľúbenejšia modlitba Panny Márie. A je to takisto aj obľúbená modlitba Pátra Pia. Ako môžeme čítať v knihe Job: "Život človeka na zemi je boj a jeho dni sú ako dni nájomníka." Čiže Páter Pio bral tento koncept boja veľmi vážne a zvykol označovať svätý ruženec jeho zbraňou. Zvykol prosiť ľudí, ktorí mu pomáhali: "Mladý muž, prinies mi moju zbraň." Tým Páter Pio myslel svoj ruženec. Napríklad aj v dnešnom svete máme ľudí, hlavne v Severnej Amerike, ktorí majú podobný životný štýl. Napríklad ja som raz videl jedno meme, to je obrázok s nejakým vtipom, a videl som na jednej stránke amerických katolíkov, kde bol napísané: "Vždy si zoberte so sebou svoju zbraň aj pištol." Čím sa ako zbraň myslel práve ruženec, a pištol sa myslel ako reálna pištol. Že reálna zbraň, primárna zbraň každého katolíka má byť práve ruženec. A sekundárna zbraň môže byť taká tá fyzická zbraň, ktorou sa bránite proti zlodejom, lupičom, potenciálnym vrahom, kriminálnikom. Ale v prvom rade primárna zbraň je práve ruženec, ktorá môže týchto kriminálnikov obrátiť na ceste k Bohu, a potom táto sekundárna zbraň nie je vôbec potrebná. Samozrejme, zdravá smeria má nekonečnú hodnotu, keďže je to modlitba k matke nekonečného Boha Krista. Ako teda môžeme očakávať, že vyhráme tento duchovný boj proti diablovi, proti svetu, proti našemu vlastnému telu? Tento pekelný boj, ak nepoužívame túto zbraň, ktorú ukolá samotná Panna Mária, tá, ktorá drví hlavu úhlavného nepriateľa nášho pána. Tak sa zdalo ku sklonku života Pátra Pia, že Páter Pio sa neustále modlil ruženec a dokonca sa zvládol pomodliť až 34 ružencov za jediný deň. Bolo to možné len preto, lebo v sebe nemal túžbu zbierať veci pre seba. Nebol to svetský človek, bol to človek jasne upriamený na Krista a Pannu Máriu. Bol vďaka tejto sústredenosti na Boha pripravený dať všetku svoju silu, všetku svoju energiu, všetku svoju sústredenosť do modlitby ruženca. Bol tak schopný premáhať zlo, vydržať bolesť a privádzať mnoho duší k Bohu. Z mnohých príbehov na tomto kanáli vieme, ako bol Páter Pio vytrvalý v modlitbe, obetovaní sa a ruženci. Preto prosme Pátra Pia, aby sa za nás prihováral u Boha. Môžete to urobiť aj tak, že nám pošlete úmysel na svätú omšu ku cti Pátra Pia, ktorá sa bude slúžiť najbližší piatok. Link na poslanie úmyslu nájdete dole v popise videa. Ďakujeme. In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo, e così sia. Si lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.